apríloví spotrebovanci. Nie ich úplne že veľa, ale dve položky tam stoja 100 eur, čiže moje srdce aj peňaženka veľmi plačú. Dobre, čiže Batiste dry šampón. Prosím vás, mám dva aj iné druhy. Sherry, ten je fantastický, takisto hlavne nádherne vonia. A potom mám Extreme Volume, to je o ničom. Ani nevypoužívam, alebo na pety vystriekam, aby boli suchšie. Máme značku Cosrx a tento Six Peptide Skin Booster. Používam na ráno takzvaný primer na skincare. Lepší skincaruje do pleti. Určite objednám a aj ho niekde tu mám. Zde. Pretože toto je jediný produkt z Cosrx, ktorý mám rada. Všetky tie snail mucínové blbosti išli úplne mimo mňa. Je to odličovací olej, ktorý som, ako vidíte, potade to vymieňala. Skončila som s používaním, zmenila maskaru za túto maskaru. Od kombinácií odličovať túto maskaru týmto olejom je hotové peklo. Proste z ničoho nič ma začal tak štípať, že som si myslela, že mi tie očné bulvy vylezú preč von z jamiek. Ale toto za mňa nie. Za mňa určite áno, je táto Bean Essence od Mixon. Ostrí to vôbec, alebo to neostrí? Najlepší produkt od značky Mixon. Je to okamžitý glow. Okamžitý, akože čekuj. Normálne sa tam vieš pozrieť, ako do zrkadla. Pomínala som aj ďalší sérum na zníženie viditeľnosti pigmentových škvrn. Vysoko odporúčam. So sérom od Anui sú tieto dve séra na elimináciu pigmentových škvrn najlepšie na trhu. Je to od značky Axis Dark Spot Correcting Glow Serum. Glow, Dark Spot, menej viditeľnejšie. Milujem. Perfektné. Ďalej tu máme domíňané toner pads od Toridenu. Sú vankušiky napustené tonerom. Milujem ich. Používam ráno, večer. Asi tieto konkrétne teraz v tomto momente neobjednám, pretože mám x milión ďalších, čiže domíňam tie, ale určite aj toto je hydratačná, balančná, veľmi dobrá rada od Toridenu. Odporúčam. Domíňaný tento produkt od značky Vichy. Je to za mňa jediný použiteľný produkt z tejto značky. Anyways, najlepší deodorant na trhu. Nepotíte sa z neho, že absolútne. Absolútne. Arvis zubná pasta Cinnamon Mint. Mint tam skoro vôbec není cítiť, je tam cítiť len škoricu. Tá pasta je úplne fenomenálna. Tu už nevydalo zuby. Šetrím na zuby z Turecka. Extra drahé mrňa od Kerastase. No je Genesis Home Serum. Toto sérum je konkrétne určené pre mužov, pretože to klasické sérum anti-chuté fortifiant, alebo ako sa to číta, vypadávaniu vlasov. Toto sérum bolo famózne. Prestali mi toľko padať vlasy. Magic Night Serum. Je to sérum, prosím vás, ktoré si večer dáte do končekov. Máte vlasy jak znovu zrodené. Naozaj, akože toto je magic. Prosím vás, áno, niektorí povedia, však to ešte nemá spotrebované, toto nejde už voľnoťaľ. Mám akože rozbiť tú fľašu, aby som to odtiaľ dostala? Však to je koľko prachov tu na nás spodu. Predám ďalšiu záložnú obličku a toto si teda akože určite kupujem. Skúsim zohnať teda to nemužské. Inak o 10 eur lacnejšie len kvôli tomu, že to je pre chlapov, hej. A to je vše, přátelé. Samouček.